úprava to mala byť už dávno, takáto úprava, prichádzajú s ňou poslanci teraz, návrh má moju podporu. Trošku mi je samozrejme ľúto, že naši experti na ministerstve práce nám sami neupozornili, ale veď o tom sú aj občanské iniciatívy, aby upozorňovali na nedostatky, ktoré v našej legislatíve sú, a preto si cením vašu prácu. No a myslím si, že ten návrh má získať podporu poslancov v parlamente, tak mi prešiel. Áno, nemôžeme sa zmieriť s tým, čo tu je. Ľudia, ktorí pracujú na úrade práce, sú často žijú vo svojich stereotypoch, takže nie je niekedy jednoduché to ich myslenie úradnícke v tom žiadnom negatívnom slova zmysle zmeniť, ale budeme samozrejme robiť veci tak, aby sme trošku to myslenie posunuli dopredu. Samozrejme, že dieťa si zaslúžia byť od rodičov a rodičia by sa mali rozumne dohodnúť, keď už dojde k tým rozvodom. A keď tomu tak možné nie, tak súd má prihľadať na to, aby deti naozaj videli, stýkali sa s dvoma rodičmi, aby nemohlo dochádzať k takým hrozným obštrukciám, ako to častokrát tak sa nemá teraz.